Toto dievčatko dvoch mladých rodičov sa narodilo s veľkým znamienkom na tvári. Z toho dôvodu sa jej rodičia rozhodli k veľmi zvláštnemu činu. Lacey a Andrew Jackson boli veľmi šťastný pár a mali už dve deti. Po nejakom čase sa rozhodli zvýšiť svoje šťastie a mať ďalšie dieťa. Tešili sa na príchod nového člena rodiny. Po všetkých ultrazvukových kontrolách oslavovali s vedomím, že so zdravím ich bábätka je všetko v poriadku. Keď zistili, že Lacey čaká dievčatko, boli nesmierne šťastní. Potom prišiel deň zoznámiť sa s novým členom rodiny. Dievčatko prišlo na svet cisárským rezom. Pôrod prebehol podľa plánu, ale keď rodičia uvideli tvár malého dieťaťa, zostali ako prikovaní. Ako sami môžete vidieť, dievčatko má na ľavej strane tváre veľkú čiernu škvrnu. Natalie sa narodila so stavom zvaným vrodený melanocitový nevus a vyskytuje sa v dôsledku genetickej mutácie krátko po vytvorení embria. Kvôli jej zdravotnému stavu potrebuje viac pozornosti, pretože škvrny sú jemné a ľahšie sa porania. Jej pokožka je tiež často suchšia ako zvyšok jej tela. Bola veľmi krásna, ale všetci sa začali báť, že mamička v tehotenstve urobila niečo zlé. Dievčatko bolo dôkladne vyšetrené a lekári povedali rodičom, že škvrna nie je žiadnym problémom. Dievčatko je úplne zdravé. A tak sa pár z očí v oči tejto situácii rozhodol urobiť niečo, na čo by niektorí rodičia nemali odvahu. Jednoducho prijali Natálin stav a sľúbili, že sa o ňu postarajú so všetkou láskou sveta. Manželia sa stretávajú nielen s fyzickými, ale aj emocionálnymi problémami, pretože keď idú von s dieťaťom, ľudia majú veľmi nepríjemné poznámky a pohľady. Matka je veľmi smutná najmä kvôli ostatným rodičom, ktoré svoje deti držia ďalej od dievčatka. Prečo nepoužijete našu rodinu ako pozitívny príklad, aby ste sa naučili, že vyzerať inak neznamená niečo zlé, hovorí zranená matka. Lacey a Andrew Jackson milujú svoje dievčatko, ktoré už má takmer 3 roky a je im ľúto tých, ktorí jej nedajú šancu lepšie ju spoznať. Je to úžasné dievča, starostlivá a rada sa hrá. Natalie je radosťou nášho domu, povedala hrdo jej matka. Čo na tento príbeh hovoríte vy, priatelia? Ak si myslíte, že by nikto nemal súdiť ostatných na základe vzhľadu, dajte prosím like na toto video.